Hello decka, téma pretrénovanie je také všedné. Pretrénovaniu, ako som už aj spomínal viackrát, pretrénovanie sa ťažko odkrýva, ťažko odhaluje a je takým sprievodným javom, bohužiaľ veľakrát ľudí, ktorí sú entuziastickí a do posilovania, do športu a tak ďalej. A na druhej strane chápem, že veľakrát niekto do toho pretrénovania vkročí, pretože hľadá tú svoju maximálnu úroveň, kedy chce, aby postupoval čo najrýchlejšie dopredu. Hej. To znamená, že na jednej strane musí kontaktovať alebo byť skoro pretrénovaný, ale ešte nepretrénovaný, ale na druhú stranu, aby maximalizoval svoju rýchlosť postupu. Na druhú stranu, keď už sa pretrénuje, nie hneď sa to ukáže, ale už v podstate možno nevidí, že dní, týždne, mesiace možno nemá žiadny progres. Hej? A také tie prvky alebo signály tela, že niekto je pretrénovaný, ako nespavosť, ako strata hmotnosti, ako strata sily, ako strata chuti do tréningu, možno nejaké bolesti alebo drobnejšie zranenia v tele a tak ďalej sú proste veľakrát aj potom prehliadané a čím hlbšie alebo čím viac sa prehlbuje pretrénovanie organizmu alebo tela ako takého, tak tým dlhšie vám bude potom trvať, než sa dostanete skutočne zasa do dobrej kondície a budete môcť napredovať dopredu, čomu ale bude musieť predchádzať dostatočná regenerácia. Hej. Takže bacha na to. Na druhej strane netreba si zamieňať pretrénovanie fyzické a to, že niekto stratil chuť možno do toho tréningu alebo momentálne vyhorel, hej, povedzme. To sú dve rozdielne veci a možno aj častokrát zamieňané. Pokiaľ niekto cvičí len preto, lebo môj priateľ cvičí alebo moja priateľka cvičí a cvičím len preto, aby som schudol a tak ďalej, to sú falošné účely a to sú nedostatočné účely na to, aby niekto skutočne mal zápal pre danú vec, hej, a tá nechuť v podstate k tréningu, túto si netreba zamieňať so skutočným pretrénovaním fyzickým. Hej. To znamená, treba vyhodnotiť, že či skutočne chcem cvičiť alebo či skutočne mám dostatočnú iskru, alebo to len hrám, hej, lebo veľakrát sa bohužiaľ proste tak deje, treba si nalieť toho čistého vína a basta. To znamená, že toto nie je skutočne pretrénovanie, to je mentálne vyjadrenie alebo nejaké akože keby proste stratenie účelu, stratenie cieľa, alebo možno niekto cvičí, lebo veľmi rád cvičí, ale nemá dostatočné cieľa, hej, nemá dostatočný stimul mentálny na to, aby podstupoval celý ten proces 24-hodinový, ktorý v kulturistike a fitness, ako vieme, proste je potrebný na to, aby sa dosahovali nejaké výsledky. Čo sa týka toho, na druhej strane toho fyzického pretrénovania, ako som spomínal tie symptómy, tam samozrejme výživa, regenerácia, to je to, čo ja robím, to je to gros z môjho pohľadu, hej. To je to, čo maximalizuje výkon, to čo maximalizuje regeneráciu a tým pádom je relatívne jedno, hej, akože relatívne jedno, čo človeka ako odcvičí. Samozrejme, že nie, ale relatívne. Každopádne primárna strava a regenerácia je, vy to môžete vidieť, a teraz nič zlom, na kulturistoch versus fitnessákoch, hej. To je jedno, čo kto si myslí, akože či ten je taký, ten je makový, to sú kídy, ktoré sú absolútne scestné a proste až smiešné, keď nich niekto spúšťa z úst alebo z pera alebo z čohokoľvek, z klávesnice.
vidíte na kulturistoch, na to byť kulturista človek musí byť povahovo niekde, hej. To znamená, kulturista na to, aby vlastne uživil a dokázal narásť v podstate na tie rozmery, ktoré on musí mať nejaký životný štýl, to sú ľudia, ktorí majú tendenciu oddychovať, ktorí sú relatívne pomalší v svojich reflexoch, alebo hej, to znamená, sú viacej spaví, to znamená viac spávajú cez deň, alebo viac hodín spávajú, sú takí šetrnejší, ako keby na taký ten životný pohyb, hej, čo opakujem, ja neodsudzujem, hej, to proste konštatujem a treba si uvedomiť, že pokiaľ niekto chce ten svalový objem nadštandardný alebo až majstrovský alebo extrémny, tam bez regenerácie, bez dostatočnej regenerácie, spánku, oddychu a doslova šetrenia sa nemáte šancu, hej. Nemáte šancu dosiahnuť takových rozmerov, ako kulturisti dosahujú. Nech použijete akékoľvek prostriedky a nech máte akúkoľvek genetiku, hej. Tam to proste platí a tak to je. Na druhej strane fitnessáci alebo men's fyzík alebo proste ja neviem čo, to sú skôr ľudia, ktorí sú aktívnejší, hej, ktorí sú energickejší, sú viac na pohyb, možno alebo skoro isto nespávajú toľko hodín, sú viac nielen pohyblivejší, ale proste viac akčnejší, hej. To znamená, pretože samozrejme to ich stojí energiu, hej, to ich stojí energiu, to ich stojí to, že menej regenerujú, no a tým pádom vlastne ten výsledný zjav toho tela alebo organizmu bude samozrejme viac subtilnejší, hej. To znamená, treba si uvedomiť, že je to v prvom rade o spánku, o dostatočnej výžive a respektíve zabezpečení dostatočného množstva makronutrientov, to znamená bielkovín, tukov, sacharidov a potom samozrejme aj mikronutrientov, to znamená vitamínov, minerálov, stopových prvkov a enzymov a tak ďalej, hej, proste všetkých látok, ktoré fortifikujú alebo znásobujú celý ten efekt makronutrientov a základnej stravy, hej. To znamená, pretrénovanie, stráňte sa ho, lebo je to fakt nie jednoduché sa z neho vyhrabať a hlavne odhaliť ho. A potom, pokiaľ ste nadšenec, budete zbytočne frustrovaní. A ja hovorím, dajte si radšej 1, 2, 3 dní na viac oddychu. Aj za, možno raz za 2-3 týždne, možno mesiac, hej. Alebo po 2-3 mesiacoch dajte si aj kľudne týždeň oddych, hej. Choďte na prechádzku, kvalitne čisto, možno viac jeste. A ako keby prevenčne, hej. Pretože ad jedna hlava sa vám vyčistí, viac nazberáte, viac zasa chute do toho tréningu a tomu telu, bez ohľadu na to, že či není už skoro pretrénované, alebo je skoro pretrénované, možno mierne, už je tam jednou nohou, každopádne týmto vy veľmi efektívne predídete akýmkoľvek problémom a prevenčne vyriešite niečo, o čo nik z nás nestojí. Buďte fit.